Čo sa mi na doTERRA esenciálnych olejoch páči, je, že sú 100% prírodné a bezpečné. Nič sa do olejov nepridáva ani neodstraňuje, čiže je to úplne čistý esenciálny olej bez vedľajších účinkov alebo návykov. Preto naše esenciálne oleje sú vhodné pre batoľatá, detí, dospelých, ale aj starších ľudí. Čistý esenciálny olej je výťažok z rastlín, ako sú kvety, stonky, listy, korene, záleží o aký esenciálny olej ide. Ale pozor, esenciálne oleje sú silné. Sú 50 až 70 krát silnejšie ako sušené bylinky, preto s olejmi menej je viac. Ja ti dám takýto príklad. 1 kvapka pepermintu sa rovná 28 šálkam pepermintového čaju. Preto s esenciálnymi olejmi menej je viac. Poďme si ukázať príklad. Dajme si kvapku do dlani. Namočíme palec do tejto kvapky a aplikujeme na podnebie. A necháme účinkovať. Zvyšok pošúchame dlaňami, vdychneme cez nos a zvyšok môžeme aplikovať vzadu na krk, keď cítime napätie. Ak si vyskúšala pepermintovú kvapku, daj mi vedieť do komentu, aké účinky si pocítila ty. Ak sa ti páčilo toto videjko, nasleduj tento profil.